Nazdar banda, vítam vás u nového videa. Aktuálne sa nachádzam na železnej studničke a pôjdeme sa spolu pozrieť na jeden z najnovších trailov v Bratislave, ktorý sa nazýva Krivé Jarky. Je tam strašne veľa nových zaujímavých prvkov, veľa lavíc, veľa norčoríkov nejakých maličkých. Je to fakt akože zaujímavá vec. Teraz sa potrebujem v podstate dostať hore na Kamzík a verím, že si to so mnou užijete. Poďme na to. Tak už som hore konečne. Ak by ste hľadali trail Krivé Jarky, tak v podstate idete tadiaľto ku kávičke a tuto iba odbočíte smerom do lesa a potrebujete sa dostať hore ku altánku. Tadiaľto si to pekne vyšlapete. A tuto po ľavej strane máme oficiálny začiatok trailu. Bol som tu naposledy tak pred rokom a je tu vraj strašne veľa nových prvkov, tak dúfam, že ma nič nejak moc neprekvapí. A tuto ďalej vidím, tuším, ľudí na traili, takže to som ešte zvedavý, že jak dopadne, ale teda poďme na to. Odklopené. Hlavne poriadne to práši, ty kokso. Som dúfal, že bude trošku vlhšie, keďže tu máme búrky posledné. Už mám mokré nohy. Fuj. Tak, to bolo také intro. A teraz verím, že idem správne. Je to tak. Tu je teraz taký menší výšlapík. Čo by som už dal za ten e-bike, ty vole. Fíha. No už tu máme prvé novinky. Nechal som tam stred. Hop. Tak to bol riadny sešup. Brutál, chalani. To bolo veľmi akčné hneď na začiatok. Wow. Nikomu neodporúčam to ísť na oči. Na videu to bude vyzerať určite malé, ale to tam malé teda vôbec nebolo. Skúšame skiny. Yes, na prvú. Ale toto by som si asi dal radšej. Vrátil som sa ešte trošku vyššie, nech to môžete vidieť aj takto. Dal som takto bike, nech to máte pre porovnanie veľkosti. Úplná taká pohodička, keď sa chcete niečo nové učiť. Bomba, ale toto si pozrieť, to je už o inom. Toto je akože brutál, za to cení chalanov. Toto tu chýbalo v Bratislave. Pre taký reality GoProček. To je môj bike, takéto nejak to je veľké. Akože bomba. Nice. Tentokrát som tam nenechal stred. Strašný doraz na tlmič. Moc pomaly som tam šiel. Hop. Krása. Hop. Už som to preletel. Rádne zatvorená klopenka. Toto je bez klopeniek dokonca. Ale čo? To čo som tu ponachádzal? Chalani makali bomby. Tu by sa mi páčil nejaký manuál cez to. Tu máme rozdelenie dokonca na modrú a čiernu. Pecka. Tak už sú to aj nejaké navigácie, čo tu chýbali celkom. Toto bola originálna lajna tadiaľto cez tieto jarky. Tu postavili dva takéto mostíky teraz. A takýto dropček na záver. Vyzerá to v pohode. Akurát dosť brzdy. Zatiaľ som stále iba v tej hornej časti trailu. A akože môžete vidieť, sú tu proste doprava, doľava, samé odbočky. Fakt, že brutál. Hop. Skok. Odboč. Takto. Tu už sú takéto krásne klopenky.
zatvorené. Tak a tu ide prvý mostík. Tak, aby som sa neroz... Bože, to bola tesnotka. Tak, hore na mostík. Šubo dole. Aha, ďalší. Ten ma prekvapil svojou dĺžkou. A svoj číset. Bože. Toto bolo brutál zatvorené. A toto už si tu pamätám. Rock gardeniky. Hop. Hop. Tak a teraz veľký drop. Riadne to tu vypršalo. Taký pravý. Ten bol poriadny. Brutál. Wow. Budem taký spokojný domov, že zaspím hneď, ak si láhnem. Teraz takýto fajný výšlapík. S klídečkem si vidíte hore. Ale aj tak by som ocenil ten e-bike teraz. Dobre by to tu bolo. Tak, dostal som sa hore, odtiaľ to v podstate. A trošku mi tu chýba značenie, respektíve možno som si ani nevšimol. Ale verím, že treba ísť tuto doľava niekde. Hop. A je to tak. Toto je zatiaľ najtečší skiny, čo som tu videl. Je to tam. Už strašne to práši. Hop. A hop. A hop, rozdvojka zase. Bože, tieto klopenečky tuto. Brutál. To bolo len tak. Si vyskúšame. Tam to nebolo ani vidieť, že to je skok. Tam som skoro vyletel. Toto je riadna šmíkačka. Idem hore. Tak. Nesplat do mláky. A som dole. Wow. No, táďaľ to vedie výšľap hore. Ako môžete vidieť, je to tu úplne hovno. Takže sa pripravte na to, keď pôjdete táďalto. Je to fakt masaker výšľap. Ja volím ľahšiu cestu von, pojem sa pekne prejsť do mesta. Z trailu vedie takáto krásna cesta ponad Vinohrady v Bratislave. Je tu krásny výhľad. Takéto mestské kardio už som si dlho nedal. Už ani nie je taký vysoký ten Dunaj. No a bože, to pivko mi tak dobre padlo. Tak a už sme na konci, dúfam, že ste si krivé jarky užili so mnou. Bola to bomba, určite sa tam ešte vrátim. Lajky, odbery, už sme skoro na 2000, za čo vám veľmi pekne ďakujem. No a čo mi zostáva ešte? Choďte jazdiť. Čaute.